Ak by sa Milan Kňažko stal prezidentom, znamená, že by sa vlastne potvrdila, že výnimka potvrdzuje pravidlo, potvrdila by sa historicky overená vec, ktorá vlastne by v tomto momente prestala platiť, že revolúcia požiera svoje vlastné deti. Prešlo 25 rokov a Milan je tu a celkom ho to všetko nezožralo. Chvála Bohu, nič ho nepožralo. To znamená, že trošku je ohlodaný, ale ide. Ide, Milan ide s odvahou, ktorá je mu vlastná, tak ako ho poznám celé roky. A ja by som tak dúfala, že Milan by našiel tú odvahu pomenovať pravým menom niektoré veci. A možno aj zabrániť tým mystifikáciám a zastieraniu skutočnosti, ktoré sa dejú. A možno by aj vedel vystúpiť proti mnohým klamstvám, ktoré nás tak často poburujú. Druhá vec, ktorá ma napadla s Milanom, je to, že pamätám si presne na tú chvíľu v 89. Boli sme v opere v našom divadle. A nikto neveril vlastným očiam ani ušiam, keď prišiel Milan na javisko a povedal, bola zrušená vedúca úloha strany, vedúca úloha KSČ. Celé divadlo vstalo a ľudia plakali a kričali a boli šťastní. Myslím si, že keby sa Milan stal prezidentom, že by tú vedúcu úlohu určite zase po tých 20 rokoch, bola by to rarita, ale že by ho druhýkrát určite zase zrušil. Ja myslím, Milan, že by si zrušil, a keď nie, teda aspoň by si dobre rozrušil, lebo je treba. No a teraz je tá tretia vec, ktorá ma napadla v súvislosti s prezidentami, že ja sa nestačím čudovať a v mojom veku to už môžem povedať, že sa všetci odtrhli z reťaze. Včera v noci som dokonca videla, že už aj Barack Obama. Blázni, odtrhnutý niekde za nejakou blondínou v Dánsku. Takže myslím si, že Milan má aj na toto všetko. Máš určite aj na Obamu, máš aj dokonca na kníže Schwarzenberga, určite máš aj na toho François Hollanda. A môžem to potvrdiť, pretože hrám s ním v 2 inscenáciách, ako už spomínal Milan. A Milan naozaj hrá veľmi dobre tých starých chlípnikov. Prepáč, ak nie starých, tak poviem, že mladších alebo starších, to je jedno. Ale tí chlípnici mu idú veľmi dobre, čo ten tam so mnou na javisku stvára. A tie neskutočné návrhy, teda je to napísané, ale Milan hrá veľmi dobre a je to pravda. Ide to z jeho vnútra. Takže ja sa nebojím o to, že by náš prezident získaval aj týmto svojim libidom ďalšie hlasy, ako som sa včera dozvedela, že to teraz musí byť, aby prezident mal hlasy. Takže Milan, do toho poď, ja verím, všetko existuje a dúfam, že sa ti to podarí.